Lokca patrí medzi obce Žilinského kraja, ktorým sa podarilo úspešne dokončiť rekonštrukciu verejných priestranstiev vďaka eurofondom. Viac ako 412 tisíc eur z fondov využila na výstavbu nového námestia, detského ihriska a autobusovej zastávky či na osadenie lavičiek. Nebyť eurofondov, určite by sa nebol zrealizoval v takomto rozsahu. Prínosom bude, alebo hlavným témom bolo vlastne vytvoriť nejaké stredisko, kde sa budú stretávať tie skupiny obyvateľstva, či už deti, nejaké úspredo nejakých spoločenských akcií ako Dní obce a tak ďalej. Čiže má to význam pre všetky vekové skupiny našich obyvateľov. Lokca je príkladom úspešnej spolupráce miestnej s krajskou samosprávou pri čerpaní eurofondov. Žilinský samosprávny kraj ako sprostredkovateľský orgán pomáha obciam a mestám pri žiadaní o prostriedky z Európskej únie, ako aj pri samotnej realizácii projektov v rámci regionálneho operačného programu. Na Orave opraví svoje námestia vďaka eurofondom 21 obcí a miest.